That is not far. Vezmeme si teda partičku. Celú. No a potrebujeme sa dostať vlastne sem niekde. Fú. Také zaujímavé veci, lebo no asi sem. Wow, hlboká noc. Greetings. Ah, Gareth. Riva. Wow. Že by ušiel, že by to boli tí zajatí, čo ich tí koboldi vtedy spolu mali, auta za sebou mali. Zaujímavé. I have urgent news from Restov. The investigation that I have conducted at Lady Jamande's orders have proved your innocence. Tartuccio was and still is the Pataxian spy. That dreadful night, it was him who had opened the gate and let the assassins in. It appears that he had planned to gain the barony and Eldori's support, only to later place these lands under the command of his true patron. King Iroveti is no stranger to intrigue and likes to use others to do his dirty work. Anyway, Lady Jamande sends her apologies. No, to je pekné, takže samozrejme to akceptujeme. Z toho si netreba nič robiť. Mne sa páči, ako nás vítala systémom, že nejaké veľké postavy a pritom žoldáci a ako niekto správne v analýzach týchto príbehov píše, tak vlastne ľudia, ktorí by mali veľmi problematický život, v podstate spodina. Takže to, že bola podozrievavá, to je iba v pohode. We almost had Tartuccio cornered when this damned mist fell. First we entirely lost our way and then stumbled right into a bandit ambush. My people can barely stand, so I would be grateful if you would help us capture this Tartuccio. He must be somewhere nearby. Bring that scum to Oleg's trading post, dead or alive. The sword lords will remember this favor. Úplne v pohode, s týmto nemáme žiadny problém, ale ako vás mohol odžubať? That sly bastard has caused us no little trouble, that's for sure. When he showed up in Restov and announced he was going to join the expedition, nobody suspected a thing. Yes, a gnome, yes, a sorcerer, but so what? Even after that terrible night, some of my people were willing to bet money on you being the spy. Zaujímavé. His overconfidence was his downfall. Tartuccio's henchmen, it seems, imagined they could safely meet with Pataxian spies in the town's seedy underbelly. But Restov is the ancestral home of the Eldori, and Lady Jamande is respected not only by the aristocracy and the common folk, but also by those on the other side of the law. Zaujímavá situácia, ale budiš. To by som chcel vidieť, to ako keby... To ako keby som ja rešpektoval. To je jedno. Matoviča, alebo Fica, alebo hocikoho z týchto našich achiajov. We received a message from the slums. A good friend, who wished to remain anonymous, suggested the sword lords take a closer look at a certain guest from Patax. Jamande immediately sent for me and ordered me to capture the spy, all very quietly, of course. He told us everything, and not only about Tartuccio.
I doubt that Irovedi was pleased to hear of his agent's failure. A čo chceli? Pataxian spies are much like magpies. They'll grab anything that catches their eye. Information, treasure, artifacts. This time, King Irovedi had a chance to seize the entire Stolen Lands region, and at the Aldori's expense. I'll give you some advice for the future. Be wary of the Pataxian king. He's truly a snake of a man. Used to be. It's only a name now, nothing more. The House Garrus are a noble family in Brevoy. They own several mines in the Galushkin Mountains. My father Evan is cousin to Lord Howland Garrus, but he's my father no longer. In any case, I brought shame upon my name and was punished accordingly. The family disowned me. I fled to Restov and took up the life of a simple mercenary, until I received an assignment here in the Stolen Lands. No to som zvedavý, lebo on vyzerá byť rovný chlap, tak prečo ho vypovedali? Fair enough. For a Garrus, the prosperity of the house and the honor of the name stands above all else. And I was betrothed to a widow from another noble house. This union was of great importance to the family. However, 3 months before the wedding, I met a commoner girl, gentle and pure, and we fell in love. I would have rather died than leave my Tanya. So I decided to break off the engagement with my noble bride. I could never have expected what would follow. My father was furious. I'd set a pointless love affair above the interests of the house. He expelled me from the family and ordered to leave our lands under threat of death. And Tanya, her mother was seriously ill, and she stayed behind to care for her rather than follow me into exile. Thus, I was on my own, disgraced, without a name, and without love. Tak, ne? To pochodilo veľmi zaujímavo. Don't imagine that I ask for pity. Everyone gets what they deserve. No, ja by som povedal, inak toto presne je, čo by som povedal. What's done is done. No, keď sa už bavíme, tak ešte o Garrusovcov a ich krajine by som si niečo vypočul. Well then, ask away. House Garrus owns a number of valleys and gorges in the Galushkin Mountains. The landscape makes these places easily defensible, and they're rich in ores and everything else the depths of the earth have to offer. It is a place of rare beauty. When I moved to Restov, I couldn't get used to it for a long time. There was nothing but sky between the roofs, no mountain peaks anywhere in sight. It is an old and renowned family, one of the most influential in Brevoy. A long time ago, the Garrus House entered a pact with the dwarven clan of Golka. This proved to be of great benefit to both parties, and they've supplied the ore for our forges ever since. Lord Howland even took the son of the dwarven leader as his ward. Who would have known where this would lead? The same winter that Brevoy lost the Regarvia dynasty, Howland's only natural son, Bren, went missing in the mountains. Thus, Tovol Golka, the lord's dwarven ward, became heir to House Garrus. The lad has it tough, though. Too many believed Howland should have chosen someone of his own blood to be the heir. I would imagine my own father had similar plans for me, but we all know how that went. No dobre, tak niekedy na budúce pokecáme. As you wish. Čau. Pekná úloha. Dobre, takže asi si to savneme. Náš, nazvime to už kamarát, sa s nami rozlúčil a my ideme hľadať starú sykomoru. Ajaj. Synovia šťuky? Relikviu? Artefakt? O čo ide?
Hádajú sa o nejakú relikviu. Že by to bol ten artefakt, čo hľadá Tartučo? To by dávalo význam. Harim má občas dobré hlášky. No to som fakt zvedavý, o čo tu ide. No dobre, tak čo tak keby sme sa dozvedeli, o čo ide, tak skúsim najprv koboldov osloviť, však konec koncov viem, že Tartučo s nimi manipuluje, takže kľúč. Takže relikvia je kľúč. Šaman Tartuk, to úplne znie ako Tartučo. Kde je? Aha, čiže je dole. No, asi sme ho dohnali. Zaujímavé, mám tomu rozumieť tak, že je zavalený niekde dolu, alebo ako? Skúsme to takto. Tak proste Tartučo je dobrý iluzionista, naozaj ste ich napadli? Dobre, čiže Tartučo im šéfoval kvázi ako kobold a niečo sa stalo. Dobre. Skúsim majc. Majc je akože roztoč, ale toto nie sú roztoče. Čo to sakra je? Toto je kráľovná. No dobre. Aha. To dáva význam, že by to bolo tak, že keď mám oba kľúče, dostanem sa do nejakej svätyne, kde niečo je, a to by dávalo veľký význam, že Tartučo po niečom ide, potrebuje dva kľúče. Toto je zaujímavé. Dobre. A čo keby tie kľúče hľadali spolu? Nikdy. No, tak sa pobíte. Čo si o tom myslia? Tak Amiri, samozrejme.
Ako dievčatá, ja vás mám rád obe, ale zase ja nie som kamarát zabíjania všetkého za každú cenu. Keď sa na nás vrhnú, ako v pohode, ale... Z toho sa asi nevyzujem, keď nie som neutrálny, to tak vyzerá, no skúsime. Kam ide tá kráľovná? No dobre, však nejako to vyriešime. A necháme to na umelú inteligenciu a hotovo. Môj názor je, že nemá nejaký veľký význam hneď teraz vymýšľať s novými zmíňaním kúziel v zásade. Mňa trošku štve to, že v tejto hre som nevidel, alebo aspoň zatiaľ nenašiel nejaké štatistiky úspešnosti postav. To by bolo zaujímavé z toho dôvodu, že človek si vie tak v hlave usporiadať jednak štýl, akým hrá, a dvak trošku potom rozmýšľať nad tým, že s ktorou postavou čo ďalej urobiť. Dobre, berieme hlavne také cennejšie veci. Ďalej som si všimol, že v tejto hre väčšina pokladov nemizne. Prečo sa k tomu nedá dostať? A náš kamarát povýšil. No poďme na to. Tak samozrejme klerik. A mohli by sme mu, no jasne, toto potrebuje a podľa mňa by sa mu zišlo aj trošku, aha, už nemá, tak pardon, to má malú inteligenciu hlavne chalan. Ja by som mu dal... nejaké vylepšenie používania zbroje, aby sme tu jeho ničotnú obratnosť nejakým spôsobom vyvážili. Myslím, že v pohode takto stačí. A takisto by sme mohli mu nejako doplniť kúzla. On vie vlastne kúzla konvertovať na liečenie, tak by som povedal... Toto by sme mohli vyskúšať. A už má určite aj druhý level. No jasne, Bone Shaker, to je myslím celkom slušné kúzlo. A opäť, stredné rany liečiť, myslím, že na to je nejaká konverzia kúziel, tak by sme dali niečo iné. Pomoc. Zaujímavé. A to by mohlo byť, len kto to potrebuje zase na druhej strane. Ale to je pekné, to je... pridanie životov. Aspoň vyskúšame. A... Aha, toto je užitočné. Tým som už mal nejaké skúsenosti, že sa to mohlo zísť.
Mhm. Dobre, takže to je zaujímavé v každom prípade. Sejvnime si. A systematicky by sme mohli začať... Aha, tady sme došli, takže asi skôr sem niekde. Aha, ešte lepšie, no dobre, žabička je zjavne nepriateľská. No. Žabky máme za sebou, dá sa z nich niečo získať, nedá. A tu je čo? Cennosti. Cennosti potešia, aj keď radšej by sme možno mali nejaký materiál. Toto vyzerá byť okraj mapy, podľa očakávania. Aha. Výborné, to čo sú za štít viery. Čarovné brnenie. To vôbec nie je zlé. A Amiri tým, že našla, tak nám povýšila tiež. Amiri je tiež dobrá expertka. Povýšme ju teda. A dáme jej tom svetom lovcovi, alebo ako to nazvať, ďalší level. Pretože tam je veľmi zaujímavý fítik. No, tak samozrejme, ona je náš kulturista, takže tieto dve veci si zaslúži vylepšiť. Aj tú prírodu by mohla a perception v princípe tiež. A keď je inkvizítor, možno by sme jej mohli dvihnúť aj religion, aj keď neviem, do akej miery sa to oplatí. Zase ona je trošku na iné veci stavaná. Možno keby sa vedela zakrádať, tak by nebolo zlé. Skúsme takto. Možno som urobil chybu, uvidíme, čo ďalej. A ten pekný feat je hneď tu na, že zvieratko, ktoré má so sebou, sa bude správať, ako keby mala o 4 levely vyššie. Super, takže toto je veľmi pekný fítik, čo sa týka posilnenia toho jej zvieratka. No a nejaké pekné kúzla. Toto kúzlo sa nezdá, ale je to vlastne plná 20-ka na zásah, takže... Na nejaké silné potvory to je určite veľmi dobré. Fajn. No, tu je nejaká vodička. Ktorá sa dá zjavne prebrodiť. Aha. Takže Amiri celkom dobre nachádza. Zase Mage Armor. Možno by sme si to mohli usporiadať. A ono sa nám to usporiadalo aj samo celkom úspešne. To sa mi páči. Výborne.
Aha, čo tu je? Otvoráci. Ale sú zelení. A prečo sú zelení? Ale nejakého vlčka chcú. Uraziť zaujímavé. No, chlapci, čo ste zač? A prečo sa nemlátite teda? Máte pravdu. Zjavne sa to aj Lindsay páči. A my hej. Čo ste to hovorili o vlkoch? Skúsiť môžem. Čaute. All according to plan. Takže to sú vorgovia. A tu majú čo? Zemiačiky? Ďakujeme, chlapci. Prečo mám divný pocit? Toto je jeden z tých lepších. Jedno z tých lepších kúziel. No to je jedno. To je tiež asi jedno. No, poďme na to, dievčatá a chlapci. Ó! Tak, toto bolo rýchle a zaujímavé. Zjavne... žabacie stehienka v tejto hre nefigurujú. Mobility. Ja by som možno skúsil tieto challenge až po olevelení všetkých charakterov. Čo nemusí tak dlho trvať, ale tu je niečo, nejaké niečo. Nejaký mŕtvý, asi kobold. V každom prípade môže byť. Zatiaľ nebudem robiť challenge, zatiaľ budem len skúmať. Aha. Tu sú nejakí vtáci, ale tu je hlavne niekto. Čo to je? Pokrčený list, to si potom prečítame. Že by to bol nejaký ranger z Restova?
No, dobre, prečítajme si ten list. Drahý Kenneth Plamer. V severovýchodnej časti riečných kráľovstiev ležia Stolen Lands, kde sa dajú nájsť rôzne starožitnosti. Mhm. No, to sme už zistili, že tieto miesta môžu byť veľmi zaujímavé. Nepriechodné bačoriny. Annette Breganová. Čiže našli sme zjavenie toho Kennetha Plamera. Ouch. Dobre, no. Možno, že ju stretneme a možno, že ten list bude pre ňu zaujímavý. Dobre, to je zaujímavá vec. Tu je niečo príšerovité. Á, dobre. Takže zase si naštudujeme cieľ. Your life ebbs low. Tá by mohla potom to strieľať. Amiri, to je čisté zviera, ale mohla by chargenúť. Mohla. A Valéria by mohla takto napríklad. Skúsme, čo to spraví. Tak. Výborne. Čo to je? Čo to je? Super. Ale aj tu je dačo. Dobre. We will prevail. Ouch. Šaman, šaman, veterán. Tých šamanov treba rozbúchať z diaľky zbraňami na diaľku, aby nekúzlili. Čiže to dám na mňa a na Lindsay. A tu nám by som poslal nášho hlavného týpka. Amiri by mohla chargenúť. A tu na naša krasavica by mohla takto. Wow, výborne. A tu sa niečo ďalšie deje, panečku. Dobre, poďme sem. Might Priest, tak určite toho nechceme. Hold person, to je dosť zlé. Tak to bola iná sekanica, kokso. Takže opäť pozbierame cenné veci.
a necenné necháme tak. Masterwork, Quiet Crossbow, super, to je... To sú iné peniaze. This is where I step in. Čiže niektoré tie mŕtvolky sú neobrateľné? To je zlé. A tu je ďalšia nejaká challenge. Tu tiež asi odignorujeme. Zhromaždíme sa. Vyzerá to, že napriek všetkým, nazvime to zaujímavostiam, sme na tom relatívne zdravotne dobre. No tu bol ten prvý konflikt. Ja by som to prehľadal až k miestu toho konfliktu a potom by som sa vrátil k tej skupinke, ktorú sme videli hentam. Čiže tu bol ten prvý konflikt. Dobre. A teraz poďme tu na, kde sme videli tú skupinku. Takže toto sa dá vyšplhať technicky. That is not far. Into? Aha, aha. Tu boli tí naši kamaráti, ktorí sa veľmi kamarátsky netvária. Neviem prečo, ale savneme. Aj. A tuto vyzerá, že je tu... To je Sentinel, tak toho by som vybavil asi na diaľku. Prípek by mohol sem, Lindsay by mohla niekde sem a dievčina by mohla, môže načaržovať a druhá dievčina by mohla ísť rozfašírovať toto. Ouč. Kto je tam všetko? Kobold, sentry, alchymista, ten môže byť nebezpečný. Takže alchymistu chceme marknúť. Áno, trpoš môže ísť po tomto. Určite chceme strieľať na alchymistu. A tieto dve babenky by som poslal proste sem a hotovo a uvidíme, čo to spraví. Au. Ale veľmi neúspel chlapec. Napriek tomu, že zakúzlil, čo to zakúzlil? Aha. Pekné. Dobre, takže. Našli sme vchod do podzemia. Ja mám taký feeling, že teda je to o tom, že tam bude tartúčo. A tam možno nájdeme aj Jetalku. Ale...
Možno by som ešte skúsil... Toto je alchymistu, to je pekné. Možno by som ešte skúsil pobehať... ...po okolí. No, že obyčajní koboldi teda nemajú... Aha, dobre. Obyčajní koboldi teda nemusia mať nič pri sebe, to vyzerá. Pozrieme sa do mapy. In due time. Aj, aj. Dobre, kto si to lajsne? Mladá. Dobre. Ale stále sa mi zdá, že to bude ešte horšie. Aha, tak pozor, tak prečo ťaľ? What troubles you? Sejvovať to treba, vážený, sejvovať. Aha, toto vyzerá byť ťažšia pasca. And Lindsay was called forth. No, už sú tam. Anything else? Uf. Ja by som to urobil tak, že ešte sa tu trošku pohmíriť. Dobre, vyzerá to, že je to čisté. Teraz by som všetkých schoval. Prepol by som do... ...stealth módu. Dobre, túto mladú by som tiež prepol. A túto ťažkú obrnenú dievčinu presunieme sem. Našu hlavnú zabijáčku presunieme sem. Nášho pána farára presunieme sem. Teraz si to stopneme a ideme na to. Takže... Up the Grace Luna. Up the Grace Luna. Up the Grace Luna. Up the Grace Luna. I am your shield.
Ruby the Grace, Luna a... Ideme. Wow. Super. Je to tam trošku zakrvavené. Done with waiting. Kožené brnenie plus 1 pomôže. Toto sa neoplatí absolútne. Dobre, myslím, že sme to celkom vymákli. Ešte tu sú nejaké srandy. A k tomuto hovorím, ešte keby sa dalo to táborisko využiť, to by bola sranda. Dobre. No aby sa nám nestalo to, čo v minulom prípade, tak by sme to mohli savenúť. Lebo teda ten minulý raz to bol docela drsný Brutus. Dobre, ono to vyzerá, že sme to celkom vymákli. A Aha, ale to je šamaník, ktorého sme si sami umrtvili, tak... Takže tu už to ďalej nepovedie. Serves you right. All according to plan. Dobre. Naša hlavná ľahká bojovníčka si určite zaslúži plus jednotku zbroj. A túto zbroj môžeme vyhodiť. Je to stále lepšie a lepšie. Povedal by som, že... Magic Missile... Dobre, nemáme ešte nejakú inú paličku, ktorá by stála za zmienku. Vyvolanie monštra, to môže byť tiež zaujímavé v dlhodobom horizonte. Ouch. Takže sú tu zase nejaké konflikty. Veterán. Nejaký šaman, keby bol, to by bolo horšejšie. No, nechajme to na normálny
prirodzený vývoj. Výborne. Takže povýšila nám krásavica. No a Valérie, to je ďalšia naša povýšená. Moment. Dobre. Valéria je ďalšia naša povýšená. To by nemal byť taký problém. Bojovníci sú v podstate celkom easy. No, určite atletiku, to si zaslúži. Určite by som jej dal... Prečo relič? No, ona je predsa ateistka. Ja by som povedal, že mobility jej nič nespraví. A persuasion jej tiež nič nespraví. No a mohol by som jej dať armor focus na ťažké brnenie, čo si myslím, že jej silne pomôže. A to je asi v podstate všetko. A prečo má takú újmu na atletike? Kvôli ťažkej zbroji? Jasne, a kvôli preťaženiu miernemu. V jej prípade samozrejme je otázka, že či sa dá niečo robiť s jej záťažou, lebo ona prakticky nič nemá, ona je len slabá. A má dosť kill nesenej záťaže, takže jedine nájsť nejakú ľahšiu zbroj alebo jej nejakým spôsobom zvýšiť silu, aby to, čo nosí, tak nemalo na ňu také dôsledky. Uložíme. Začína liať. Aha, to je zase kto? Ouč, zase. Dobre, čiže pozrieme, či niekoho treba dať dolu. Á, šaman, tak to určite áno. Šamanov treba na diaľku zrúbať. Toto.
Výborne. Takže opäť pozbierame všetko, čo stojí za viac ako váži. Uložíme a čekneme mapu. A ďalej by sme sa mohli vybrať tu na dolu doprava. Sranda je, že podľa všetkého je 11 hodín večer a je docela svetlo. Kto vie, čím to je? Á, Amiri bola úspešná. Toto sa mi páči, ale mali by byť za taký ček asi skúsenosti, aj keď toto možno hra vyhovuje ako... ako take ten. Čo to tu je? Nejaká potvora, ale nevyzerá nebezpečne. Osamelá. Potulujúca sa vec, alebo ako by sa to dalo preložiť. Ono to je celkom neškodné. A tu je mŕtvolka. Stále zviera kožené vodítko? To je jej zvieratko alebo čo? Aha. A bolo tam nejaké zaujímavé brnenie? Plus jednotková krúžková košeľa? To je zaujímavé. A v každom prípade je to lepšie ako to, čo mám na sebe. A hlavne druhá vec je, že čo je v tom denníčku? Takže teta bola alchymistka. Vlámal sa jej do chaty, mýval a rozbil jej nádobíčko. To je úžasné. Našla som umierajúcu elfku v lesoch. Tak to vyzerá, vážený, že pokúšala sa tú elfku vyliečiť, alebo čo? A ten chodiaci strom, to je tá elfka.
No paráda. A vidím, že by som mal zvieratko vyliečiť. Takže to je v každom prípade veľmi zaujímavé. Možno sa nám to ešte v budúcnosti hodí. Ja s tým zvieratkom teraz, teda bývalou elfkou, bojovať rozhodne nebudem. Je to veľké, no. Je to fakt veľké a navyše však prečo by som... Ale tu na naša kamarátka, moment. Urobme to takto. Super. Hneď je na tom lepšie. Lebo jeden nikdy nevie. Toto nebude zložité, si myslím. To bola rýchlosť, kokso. Aha, skúška mobility. Skúšky necháme na ďalší level. Zjavne je to len tak tak. Ono, v tejto oblasti je čo nabrať. Čo to sakra je? Oboldí, šaman. Čo to je? Nebeský Reddish je tuším chren. To je to, čo chcel ten bylinkár v Olegovej krčme. Čo tu robíte? Žujeme chren a hľadáme skrytú pravdu. Nie sú náhodou svetovaní z toho? To by veľa vysvetľovalo. Výborné, výborné, to sa mi páči. To by som neskúšal. 8, čiže stále by musela hodiť 11. Skúsim ich ukecať. To by možno dala. To je inak sranda, že Intimidate a Lindsay, to snad nie. Sice je Bartka. Skúsim takto. No. Ó, to nebolo zlé. To bolo výborné. Čaute chlapci. Čiže mal by som mať... Chren, výborne. All according to plan. No, fajn. Tak v každom prípade vyskúšame si prejsť aj zvyšok lokácie. Dobre.
A môžeme ísť ďalej, čiže tade to sme došli. Tie výzvy, čo sú tu, tie si asi nechám, keď povýšime o level, čo nie je vlastne až tak ďaleko. Skúsim túto pasáž prehľadať. Čiže tu sme už boli. Moment, mapa. Môže byť. Aj. Stonožky. No nič, tak naštudujeme si stonožečku. A to nebude asi ťažký boj, ale v každom prípade Amiri by mohla načaržovať. Aha, nemohla. Dobre, teraz by už mohla. Kurt, nič. Pekne. Dá sa... Aj, aj. Tak to je iná rýchlosť. Čiže oni sa tam vlastne skrývajú. A zjavne nie sú k ničomu dobré. Mne by sa páčilo povýšiť ešte dneska tu na našu... Aj. No, v každom prípade... To budú naše save loady toto. What troubles you? Anything else? Výborne. Prečo mám taký feeling, že týchto pastičiek tu bude ešte kúsok viac? Aha. Applause, please. Výborne. As it should be. Aha, tam sú nejakí ďalší potvoráci. In due time. No. Snáď tam nie je nejaký šaman. Might. Čiže nič zvláštne. Dievčatá pošlem chargeovať z tých najbližších. Ahojte. Aha, to je ešte lepšie. To neviem, či stihnem vôbec zakúzliť niečo. Ale rozhodne nejaký charge by sa dal vymyslieť. No, tak toto sa asi nebude len tak ľahko dať. Dobre, necháme to na náhodu. Moment. To ešte stále... Vyzerá, že aj by sa dalo. Už by sa aj dalo, áno.
serves you right. Dobre. A tu je... Aha, čiže to je ďalší vchod. Mám takého feelinga, že... Dobre. Nepôjdeme teraz ešte dolu. Doskúmame oblasť. Tu je ešte nejaká lavica. Aha, truhlica. Dobre, ideme. Wow. Aha. Výborne. Takže zapascovaný bol vlastne prechod k tomuto a toto je už okraj mapy, výborne. Ouč. Ouč. Je ich tu sakra dosť. Takže Amirica by mohla zase klasicky načaržovať. Valéria tiež by mohla klasicky načaržovať. A toto je dosť veľký boj. Čo keby si nám požehnal, chlapče? Tak to bola docela rýchlovka. 54 za každý kus, wow. Nejaké mesíčka. Nejaké košky. Dobre. S týmto sa v princípe dá celkom... A čo je toto tu? To sú nejaké mŕtvolky. Aha. Alchymistický oheň, to je výborné, to sa zíde, keď sa vrátime do tých pavúkmi zamorených jaskýň. A toto je asi koniec filmu už. Dobre. A koniec mapy. No máme tu ešte vynechaný nejaký kus. A to tam, kde sú tí vlci, tuším. A ten kus je vlastne kdesi tu na. Čiže tu je jeden vchod do podzemia, tu je druhý vchod do podzemia a tuná by možno boli tí vlci. Fú, to nemusí dobre dopadnúť, ale poďme si ich pozrieť aspoň. All according to plan. Ono. Aby tu pasce zase neboli. Lebo to sa môže dosť jednoducho stať. Aj, vlci. A nepriateľský. No, tak... Tu ich je viac.
charge. A tu na naša kolegynka tiež môže niečo načaržovať. Oj, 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 tak to bolo dosť rýchle. A dokonca Lindsay odstrelila vlka. Ďalšia vec, ktorú je možné si všimnúť pri tých mojich hrách, aj keď som hral Zaklínača, že nerád zabíjam psovité. Nerád zabíjam psovité vo všeobecnosti. Takže... Za takéto čeky podľa mňa, keď sa nájde poklad, by mali byť nejaké... skúsenosti, lebo... A koniec mapy. Asi čeknem. Pardon, savenem. Čeknem. Čekujem furt. Chodím so zapnutým inspektom. Pravdu povedať, neviem, že či to nemá nejaké následky na rýchlosť pohybu alebo čo. Mám taký feeling, že vlastne tuná je celá tá mobility 21. Stále mám pocit, že tie čeky môžu počkať. Aha. Ďalší vlčkovia a exit z mapy. No, to sme si tiež takto nepredstavovali. Dievčatá môžu zase chargeovať. Ale dievčatá ani nerageovali, čo je teda celkom fajn. A čo ja viem, nedám jej zaspievať piesenku? Radšej. No, paráda. Dobre. Je to koniec mapy toto. A aha. Ďalší poklad. To je veľmi zaujímavé, pretože ono aj na tej sykomore môžu byť nejaké poklady. Toto je krásne. That is not far. Aha, priateľský vlk. Wow. No pokračuj. Veruje. Blchavý kožuch. Takže lawful good postavy by ich mali vykostiť, ale
Dobre. No majú čo pápať. Zaujímavé. Čo keby sme mu poslali nejakých kobódov, ako neviem, či mu to môžem slúbiť. Všetko je to zlo, vlastne, alebo neutralita. Fú. Ale kto vie, toto... Keď sa tak nad tým zamyslím, ako Amiri by ich najradšej vymlátila, alebo s nimi nič nemala, s tými koboldmi a tými druhými. Naozaj neviem, ako sa prekladá Might, tak ak niekto tušíte, tak skúste mi napísať do komentárov. Takže keby som im poslal koboldov alebo hentých druhých, to by nemuselo byť také zlé. A zjavne za to nejaký poklad. Budem hajzlík. No dobré. Uložíme. A trošku to tu prehľadáme, však za to nič nedáme. As it should be. Tá sykomora je úžasná. Aha. To sa vyplatilo. Dobre. Malé svinstvo, poslať mu tam niekoho, ale na druhej strane, keď mu pošlem koboldov, to by nemuselo byť také... Nazvime to, že škodlivé. A navrhujem ísť... Navrhujem ísť do tých jaskýň. Čiže obísť to celé až dole. Zjavne v tých jaskyňach by mal byť Tartučo a zjavne keď ho vyriešime, tak by sme mohli ešte trochu poleveliť na tom. A potom by som vyskúšal tie challenge, čo tu sú. Len je otázka, či by sa napríklad neoplatilo, lebo máme dosť materiálu, aj keď nie sme nejaký vyložene preťažený. Otázka znie, že či by sa neoplatilo s týmto ísť. Koľko má toto? 4 triedu zbroje a toto je tiež 4. Za toto je menšia penalta. A je s tým proficient, takže... Myslím, že toto nám veľmi pomôže. A... Ešte by sme mohli mať... Nepomohlo. Prečo nepomohlo? Ja aj toto. A čo keby sme aspoň tejto našej kamoške pridali zbroj? Ale tiež nepomohlo. Prečo? Čo má plus jednotkové? To je zaujímavé, že jej to nepomohlo. To by som nepovedal, že to bude až taký problém.
Fú. No dobre, čiže môžeme ísť rovno sem. Ono, keď má niekto bonus k brneniu plus 1, tak závisí aj na tom, že aký bonus to presne je. Ešte som neskúsil, myslím, že týchto dvoch. Lebo niekomu by sa to fakt mohlo hodiť. Nedá mi to nevyskúšať. Čiže tejto to nepomôže, tejto to nepomôže. A čo tu na kamoške našej? Tá už... Ale má tiež plus jednotkovú zbroj. A tu na náš kamarát. Ani jemu to nepomôže. Fú. Tak to je zaujímavé. Dobre, nevadí. Myslím, že by sme mohli urobiť takú fintu fňa, že doliečiť plne. A možno ani nie. Proste to iba uložíme. Tentokrát veľký save. A pre istotu aj quick save. A vyberieme sa do podzemia. In due time.